Radi by sme vás privítali na výstave PADD Ikonické páry 20. storočia v Slovenskom národnom divadle. Túto výstavu pre vás pripravil Divadelný ústav a Slovenské národné divadlo. Výstava PADD zachytáva legendárnych solistov v histórii divadla od jeho vzniku od roku 1920 až po koniec 20. storočia. Rovnako je odrazom invencie fotografov, ktorí pôsobili v divadle a zároveň nám dáva obraz aj o repertoári a tvorbe tých najvýznamnejších choreografov 20. storočia. Pre mňa to má hneď viacero rovin. Tá prvá rovina je, že ako nezabudnutelný umelci a nezabudnutelné osobnosti, ktoré tu stali na javisku Slovenského národného divadla, nám tak povedať vyšlapali tú pôdu pred nami. To je tá prvá rovina. Tá druhá rovina je tá študentská, kedy naozaj väčšina tých najvýznamnejších osobností, či to bol pán Naď, či to bol pán Halama, pani Pilcová a tak ďalej, mohlo by som ich spomínať viacero, boli našimi pedagógmi a odovzdali nám tie skúsenosti. Najprv tie technické a potom samozrejme tie najdôležitejšie, tie javiskové. Všetky tie úžasné a dýchberúce PADD a dueta, ktoré vznikli alebo sa objavujú na scéne Slovenského národného divadla, sú výsledkom naozaj veľmi precíznej spolupráce, súhry partnerov, ich podpory a virtuozity. Výstava PADD je pohľadom do sveta emócií, do sveta vzťahov dvoch tanečníkov, ktorí sú na javisku v okamihu tu a teraz.